tej kategórii B-čkárov, teda 40-tníkov, Ivan Bielik. Kategóriou mužov nad 50 rokov to bol Konstantín Železov. U mužov nad 60 rokov Jan Jesenský, Martinčan z drese bežeckého spolku Tatra Turany. No a u žien zvíťazila Danka Ignačáková, u tých najmladších, u tej kategórie nad 35 rokov zvíťazila Katka Pavlíniová. No a u najstaršej vekovej kategórie zvíťazila Monika Píšová. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, pretože prvé desiatky, 200 metrov, zdá sa, že bežci bežia po rovine, je to celkom tak. Štart, ktorý bol tu pred pár minútami, je vo výške na morskej 424 metrov. Po 1500 metroch nastúpajú 26 metrov výškových. No ale najvyšší bod tej trate je na vzdialenosti 4300 metrov, teda pre tých, ktorí bežia 10 km skoro v polovičke trate, a najvyšší bod je 627 metrov, čiže o 203 metrov nastúpajú hore za 4000